Stredná odborná škola v Kalnej nad Hronom sa nachádza na veľmi významnej križovatke ciest, jak z časti južného Slovenska, západného Slovenska, smerom na stredné Slovensko, pár kilometrov od okresného mesta Levice. Zriaďovateľom školy je Nitriansky samosprávny kraj. Škola vzdeláva v učebných a študijných odboroch so zameraním od samotného počiatku na propagáciu, reklamu, marketing, tlačové médiá, tlačené médiá a služby vo všetkých sférach, či vo sfére výrobnej alebo nevýrobnej. Škola teda začína v školskom roku 2014-2015 pilotným projektom Ministerstva školstva, a to vzdelávaním v študijnom odbore komerčný fotograf. Uchádzači o denné štúdium v tomto študijnom odbore musia preukázať určité vedomosti z oblasti výtvarného prejavu, ale to len v rozsahu učiva zo základnej školy. Otvorí sa jedna trieda s počtom 24 žiakov. Uvidíme teda, ako budú prebiehať jednotlivé ročníky a či bude počet žiakov narastať. Bude to závisieť od úspešnosti terajších prvákov a potom sa uvidí, že koľko prvákov bude v nasledujúcom školskom roku. Tento pilotný projekt je určený hlavne pre kreatívnych uchádzačov, preto sú dôležité aj talentové skúšky, kde prihlášky treba podať riaditeľovi základnej školy, ktorú vaše dieťa navštevuje, do 20. februára. Následne sa prihlášky pošlú na strednú odbornú školu v Kalnej nad Hronom. Okrem samozrejme tohoto pilotného projektu máme na škole už veľa rokov aj iné odbory, ako učebné, tak aj študijné odbory. Záujem o jednotlivé odbory na škole je rôzny. Máme tu učebný odbor fotograf, o ten nie je primeraný záujem. Momentálne sa snažíme o nafotografovanie reklamnej fotografie, ktorá súvisí s Dňom Zeme, a máme do toho zakomponovaný aj portrét. Prakticky portrét v reklame, takže takýmto spôsobom, ako sa tu predvádzajú naše dve modelky. Plnujte sa tak. Uvoľniť. Teraz je, Beatka, ste teraz výborne. A už len pracovať. Chlapci sa snažia zaznamenať to, čo najlepšom a najkreatívnejšom duchu, aby to mohli potom ďalej publikovať. Máme učebný odbor aranžér, ktorý je špeciálne zameraný na propagáciu a reklamu. No a máme tu študijné odbory. A je to grafik digitálnych médií, je to grafik tlačových médií. Grafik digitálnych médií je štvoročný študijný odbor. Na našej škole sa vyučuje už 7 rokov. Máme vlastne už 3 maturantov. Takže teraz v každom ročníku máme jednu triedu. Majú odbor spracovanie obrazu a textu, elektronické publikovanie, grafický dizajn. Uplatnenie absolventov odboru grafik digitálnych médií je rôzne. Uplatnenie absolventa spočíva v tom, že môžu si založiť vlastnú firmu ako grafici, môžu robiť webové stránky, ďalej môžu pracovať v rôznych reklamných agentúrach alebo rôznych časopisoch, lebo pracujú vlastne vo všetkých týchto oblastiach, ale ďalej môžu pokračovať na vysokých školách, kde majú rôzne uplatnenie. Vysokú školu si môžu vybrať umeleckého zamerania alebo počítačových programoch, alebo vlastne aj nejakú inakšiu, ktorú by chceli študovať. Tu v našom školskom bufete sa žiaci marketingu a predávači učia predávať, príjem a výdaj peňazí z pokladní, doplňovať tovar, vypisovať objednávky, faktúry a všetko potrebné, s čím sa stretnú vlastne v obchode. Robia to v 1. a 2. ročníku, v 3. a 4. už chodia na stáž do rôznych podnikov. Samozrejme, že môžu žiaci študovať v prvom rade teda žiaci zo základných škôl, to je denné štúdium. Pre absolventov trojročných učebných odborov je možnosť študovať v nadstavbovej forme dennej aj externej. A samozrejme aj pre tých skôr narodených, to znamená niekedy sú to mamičky, otcovia, je možné, ak absolvovali o takýto učebný odbor ako fotograf, aranžér alebo predávač, môžu u nás študovať v externej forme štúdia, ale táto externá forma štúdia trvá 3 roky. Stredná odborná škola v Kalnej nad Hronom ponúka aj možnosti ubytovania v internáte. Internát máme pre tých žiakov, ktorí dochádzajú z väčšej vzdialenosti. Konkrétne aj teda zo vzdialenosti Nové Zámky, ale samozrejme máme aj žiakov zo stredného Slovenska, máme žiakov z Lučenca, máme žiakov z Krtíša, dokonca máme žiakov aj z Košíc.